bola si našou prvou veľkou zmenou v živote. Prvou skúškou, prvými dverami do neznáma, do ktorých sme sa bali kročiť. Krok, ktorý nikdy nebudeme dotovať. Moment, ktorý by sme si kľudne zopakovali mnohokrát. Moment, za ktorý musíme navždy zatvoriť dvere. Bude tvoj čas, tvoj čas. Len nedávno sme sa zoznámili. V tejto chvíli sa lúčime. Spomíname na to, čo sme prežili. Radostné aj smutné. Skoro sme sa ťa báli spoznať, no ty si nám dala ľudí, s ktorými poznať ťa bola radosť. Navštevovať teba, drahá škola, bola naša hrdosť. Skôr, než sme sa stihli spriateliť, prišiel karanténny čas. Museli sme sa na chvíľu rozdeliť a to ovplyvnilo každého z nás. Nikto ani len netušil, koľko zážitkov a úsmej momentov nazberáme doma za obrazovkami. Kostýmy, hry, vtipy, vzdelenie, no nikdy sami. Dobré ráno, pani učiteľka, tu som. Občas sme ťa prišli pozrieť, vždy však z diaľky len. Stretnúť sa iba s priateľmi mohol byť len sen. Videli sme ťa len zvonku a stále sme čakali. Či sa stretneme zajtra, alebo o mesiac sme len hádali. Po roku sme sa opäť mohli stretnúť a otvorila si nám bránu ďalších zážitkov. Ich tak veľa nebolo, no za to krásne boli. O to viac sme sa tešili do tej našej školy. Ale však musí byť takto postihnutý. Náš prvý školský výlet si s nami zažila, prijala si nás ako svojich hostí. Keď si s nami dni a noc strávila, smiali sme sa, kričali a spievali od radosti. Momenty, keď sme sa naháňali, vodou oblievali a spoločne sa radovali. Chvíle, keď sme sa po tme zabávali, s Heliom spievali a celú noc nespali. Dala si nám nové priateľstvá, aj keď si možno každý s každým nesadol. Dala si nám nové zážitky, aj keď ich možno nebolo veľa. Dala si nám veľa nových poznatkov a vedomostí, aj keď sme sa pritom niekedy ťažko trapili. Dala si nám 4 roky, na ktoré nikdy nezabudneme. Náš kolektív si sa snažila spájať pri rôznych príležitostiach. Denný tábor, uchaľák, deň študentstva, stužková slávnosť. Nie vždy sa to podarilo. Hádky, námietky, no napriek všetkým prekážkam sme to dokázali spoločne. Vždy budeme na teba len dobrom spomínať a spoločné chvíle si pripomínať. Vždy budeme pamätať na človeka s veľkým srdcom, tvojho pána riaditeľa. Budeme pamätať na všetkých učiteľov, ktorí to zvládali vo všetkých podmienkach. Budeme navždy pamätať na teba, drahá škola, a navždy ostaneš v našich srdcoch. Ďakujeme za všetko.